Levoča stojí pred ďalšími komunálnymi voľbami. Kto povedie mesto, je vo vašich rukách. O váš hlas sa uchádza nezávislý kandidát Boris Gerbery. Narodil som sa a žijem v Levoči. Po absolvovaní právnickej fakulty na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach v odbore právo, v tomto odbore pracujem celý svoj život v rôznych právnických profesiách. Pálčivým problémom Levočanov je nedostatok pracovných príležitostí a vysoká miera nezamestnanosti. V prvom rade by sme mali podporiť tých, ktorí už tu na nejaké pracovné miesta vytvorili, vytvárajú a udržiavajú. To znamená, že miestnych podnikateľov, ktorí tu nás zamestnávajú ľudí. Ďalší takýto potenciál je práve v tých službách spojených s cestovným ruchom, pretože ak sa to tu podarí rozbehnúť a naštartovať, tak myslím si, že čím ďalej, tým viac sa bude generovať ďalšie a ďalšie pracovné miesta. Mesto dostalo dotáciu na výstavbu hnedej priemyselnej zóny vo výške viac ako 8 miliónov eur. Do konca roka 2018 je mesto povinné vytvoriť 500 pracovných miest. V opačnom prípade hrozia sankcie. Skôr by som šiel cestou rokovania o tom, aby sa znížili podmienky, ktoré boli nastavené, jednak čo sa týka počtu pracovných miest, pretože skutočne žijeme, ak už nie v období krízy, tak minimálne hospodárskej recesie. Tento problém môže byť skutočne pre mesto veľmi, veľmi nebezpečný. Skúsiť nájsť riešenie, ako z tohto problému výjsť s tým, že aj za cenu zrušenia celého projektu priemyselnej zóny. Okresné mesto Levoča sa stalo v roku 1950 mestskou pamiatkovou rezerváciou. Nachádza sa tu vyše 330 pamiatkových objektov. Škoda len, že vedenie mesta nevie správne využiť potenciál svojich dominantných kultúrnych pamiatok pre rozvoj cestovného ruchu. Parkovisko je absolútne prázdne, nie je tu žiaden turista, žiaden autobus, žiaden pohyb. My tu potrebujeme turistov udržať, aby tu ostal deň. Lepšie bolo niekoľko dní, prenocoval, trávil tu na aktivity a zanechal tu na nejaké peniaze. Územie dnes už bývalého vojenského obvodu Javorína v sebe ukrýva priestor na oddych a rekreáciu. Je to územie s prioritnou ponukou pre cestovný ruch, rozvoj zimných a letných športov. Sú tam krásne prírodné zákutia, kde môžeme ich prístupniť a sprevádzkovať rôznymi cyklotrasami, turistickými chodníkmi. A tieto sa dajú využívať tak na letnú, ako aj na zimnú turistiku. Ak tu títo ľudia ostanú, tak v tej prírode budú tráviť určitý čas, niekoľko dní a tá báza ubytovacia a stravovacia bude určite v Levoči a všetky finančné prostriedky prídu tu na. Z veľkých plánov na vybudovanie moderného zimného štadióna zostali po defolympijskej blamáži v Levoči len skelety niekdajšieho športoviska. Torzo štadióna už celé mesiace špatí okolie. Otázne je, kedy a či vôbec bude slúžiť svojmu pôvodnému účelu. Je to asi na dlhšie riešenie, pretože z toho zaujímavý právny spor a to už nevravím o tom, že kde zobrať prostriedky na dokončenie tohto zimného štadiónu. Je však jasné, že ľudia chcú športovať, chcú sa v zime korčulovať a myslím si, že tento problém by sa dal vyriešiť zriadením mobilnej ľadovej plochy, ktorá bude stáť zlomok z toho, čo tu bolo preinvestované. V situácii, keď sa úverová zadlženosť mesta pohybuje na úrovni 30%, si mesto berie úver na rekonštrukciu námestia. Za zmienenie určite stojí spomenúť víťaza výberového konania. Spoločnosť, ktorá nám takto fantasticky zrekonštruovala zimný štadión, bude tá, ktorá nám bude rekonštruovať námestie. Projekt rekonštrukcie námestia nie je až tak dobre ekonomicky podložený a v prípade akéhokoľvek zlyhania, ak by malo ostať to námestie v takom stave, ako je za nami zimný štadión, tak to si myslím, že by už bola totálna katastrofa. Pamätníci určite vedia, že za touto budovou sa nachádza amfiteáter, bývalé prírodné kino, ktorý sa tiež začal rekonštruovať a ako dopadla rekonštrukcia, to môžeme vidieť na kúsku zarastenej medze. Medzi najčastejšie podnety Levočanov patrí téma chodníkov v meste, ale aj na sídliskách a nevyhovujúci stav ciest. Potrebnejšie by bolo v meste opraviť katastrofálny stav chodníkov a vozoviek, aby
mohli ľudia chodiť po skutočne slušných chodníkoch, motoristi sa voziť po normálnych cestách a ten efekt bude asi oveľa väčší ako nákladná rekonštrukcia veľmi malej časti námestia. Aby Levočania rozhodovali o svojej budúcnosti spoločne, vybudujme krajšie a prosperujúce mesto pre lepšiu budúcnosť nás všetkých. Voľte číslo 1, Boris Gerbery. Ak všetci spojíme sily, dáme hlavy dohromady, zabudneme na to, čo nás rozdeľuje a začneme využívať to, čo nás spája, tak sa nám podarí snáď vytvoriť niečo, aby aj naše deti mohli poukázať na to, čo tu nám ostalo napríklad po našich predkoch.